Laboratórium zábavy je iba experiment, preto ho počúvate na vlastnú zodpovednosť. Jak chtěl bych být ten nejlepší, jak nikto přede mnou. Vieš, jak sme sa bavili v minulej epizóde o tom, že ľudia, čo vedia spievať, sa tvoria kokocky, keď spievajú. Nejsú to len ľudia, čo vedia spievať. Videl si to? Sú to aj iní, Dosť hrozné, no. Našiel si sa v tom. Čau. Ahoj. Už v pozdním novom roku. Ja mám na sebe na túto epizódku, vzhľadom na to, že ideme tak nostalgicky, by som do povedal. análov našeho detství. Nechcem ísť do detských análov. Tak na túto nostalgickú epizódku som si zobral taký županík, overall, Šiobaki. Takže... Je to Čubaka? Čubaka? Šiobaka. Šiobaka? Ne? To je Čubaka, ne? Čubaka? Môže byť? Chceli sme pôvodne zohnať nejaké, jaké to boli súpravy? Šušťakové súpravy. Z tej, jak sa to volá tá Spartakiáda? No. Ale nemáme, takže budeme si musieť vystačiť takto. V každom prípade, dnes nás čaká aká epizódka? 90. roky, alebo deti 90. rokov, vzhľadom na to, že sme 93-94, tak to naše dospievanie bolo dosť ovplyvnené, si myslím, že trochu aj vecami z bývalého režimu. Popkultúrou ale hlavne. A novodobou popkultúrou, ktorá tu nebola taká rozsiahlá, takže... Úplne sa klepem pre tú epizódu, vieš, že to bude proste niečo, na čom sme vyrastali, na čom vyrastalo aj hodne z vás. Podľa toho, aké máme informácie z toho, kto nás počúva, tak mimo zo pár dôchodcov je tam veľa práve ľudí z 90-tok, takže verím, že si to užijete. Takže ak sa nájdete v určitých týchto bodoch, ktoré budeme dneska menovať, tak určite nechajte like na tomto videu a ak sa v nich nenájdete, tak ho nechajte už len kvôli vašej podpore. Hlavne to zazdieľajte. Počujem, a keď sa ťa spýtam na 3 veci, ktoré ťa prvé napadnú, keď sa spomenú 90-ky, tak ktoré to sú? Ťažko sa mi to zaraďuje, lebo strašne veľa vecí, ktoré tu budeme berať, tak odpoveď. Budú skoro po 2000. To nevadí, ale proste berme to tak, že keďže sme deti 90-tok, tak časť tej popkultúry aj začiatkom tých 2000-ok, ako keby k tomu patrí, vieš? OK, tak. Lebo tak sme vyrastali, tam sme sa narodili a išli sme ďalej. Takže 3 veci. 3 veci, asi Pokémon kartičky, to je úplne, že na bomby a Pogi. Kámo, máš 2 z 3 mojich vecí. Fakt? Vymenoval som Ja som chcel Pokémon, Kinia Pogi a Reno Reigns. Reno Reigns. Tomu je. A tu už počujete tú zvučku. A ešte Chuck Norris napríklad. Chuck Norris to bol texaský texaský masaker. Jak sa to volalo? Texas Ranger. Texas Walk Ranger. A boli tam aj že čarodejky, čo sme sledovali, keď sme boli napríklad. Hej, Disney Channel a takéto. Nie, to bol ešte Fox Kids, Jetix. Alebo každopádne. Disney Channel to už došlo potom, keď už som nepozeral tento program. Tí predchodcovia týchto Disney Channelov. Ja už ani neviem, kam by som mal zaradiť. Tam bol Co je Andy. Pamätáš si třídu číslo 402? Maria, som miloval, to boli úžasné rozprávky. Tam som napríklad prvýkrát počul slovo boršč. Boršč? Boršč. Ja, však to je ona tam varila. polievka. No. Ukrajinská, dúfam. Ukrajinská alebo ruská? Ukrajinská, boršč. Áno? Ospravedlňujem sa Ukrajincom, teraz... som to dojebal. Tak ukrajinská, dajme tomu, no. Teraz si to trochu viac dojebal s tým Ruskom a Ukrajinou. No, tak. Chcel by som týmto poďakovať Lacovej priateľke Selme, ktorá nám urobila perfektný rešerš o týchto veciach, takže preto vieme, že toho je extrémne veľa a nevedeli sme, že je toho tak veľa. V pláne bolo začať tým, že vlastne sme si sadli a takto za 3 sekundy sme to spúchali, ale pravda je taká, že to bolo tak, že Selma nám to prichystala, ale ja som to len poslal túto kolegovi Bachimu a vlastne ideme na to. Takže Seli, díky. Poďme si to načať. Čo tam máme ďalej? Takže prvá vec, v ktorej by sme sa možno že viacerí videli, tak je jazdenie bez príľby, bez chráničov, bez rodičov a bez strachu. Kámo, ja ti musím povedať, že ja som napríklad asi 2-krát sa snažil jazdiť na skateboarde a vôbec to nešlo. Ale viem, že keď som bol malý, tak strašne veľa sme bicyklovali. To isté, veľmi veľa a taká príhoda, ktorá sa nám stala vzhľadom na to, že bereme teraz také... Antioxidanty. Nie, tak dneska je všetci sú takí, akože stvária sa, že všetko musí byť bezpečné a rozumiem, áno, bezpečnosť na prvom mieste, ale kedysi sme to mali tak nejak viac u zadočku asi a pamätám si, že jak je Juventa, možno niektorí budete vedieť, a tam sú také skokanské mostíky pre je celá dráha pre bicykle. Áno, pre krosové bajky a my sme tam chodili ako mladí a raz sme tam boli s bráchom a on chudák tam
pri prvom skoku narazil tak nešťastne do predných riaditiek, že to boli tie dva maličké, čo tam sú. Áno, to presne, mám tiež jednu presne, vec, no. Ježiš, to boli zradné. No a ty, keď si není ako profesionálny športovec a len for fun ideš a... To musíš preskočiť, to nemôžeš takto, ne? Deti sa blázdia. No. Samozrejme, no a on chudák, jak letel, tak dopadol ústami na riaditka a došiel predný zubok. Takže to je taká veľmi silná spomienka, ktorú si teraz vybavím spojenú s bezpečnosťou a s bicyklami, tak ako si povedal, lebo to máš mrazí. Pozdravujem ťa, Dušanko. Ja pozdravujem Arida, pretože toto sa stalo Aridovi, že tiež bol na tej Juvente a tie prvé dva kopčeky, tak išiel na bicykli a dopadol tak, že normálne mu zdratovali ruku. Ja. No. A potom ešte dlho mal, možno to doteraz ešte má, on mal to s čím mu to dratovali, mal doma, vieš, to železo. Napíš do komentáru, Arid. No. No a toto, jak si spomenul tiež na bicykli, tak ja mám tiež takú story, koľkokrát som sa vyjebal. Keď som bol malý, tak som mal non-stop rozjebané kolena, vieš. A takto si pamätám, tiež som išiel na bicykli, len tak som išiel okolo domu na Gabčíkovej. A normálne som nejak zabrzdil debilne a som prepadol cez riaditka. Normálne ja si pamätám len to, že zrazu som otvoril oči a normálne som mal pocit, že chvíľku som bol mimo. Mohlo ťa fakt som bol bezvedomý. si našiel vypínač. Áno. Ale jak si spomenul že bezpečnosť nebola na prvom mieste a podobne. Ja neviem, či si to aj ty tak zažíval, ale my sme mali bedňu. Na bedni, určite tí, čo poznajú bedňu, nelen naši, ale určite aj ľudia niektorí počuli, že vy ste tam tí z bedne. Tak my sme, keď sme boli malí, sme hrávali hodne, že futbal alebo hokejbal, vieš? A mali sme už tak, že niektorí kamaráti mali vytvorené normálne, že bránky, vieš, z niečoho. A vždycky sme sa stretli, ja neviem, 10, napríklad na mantineli na Žalmanke, áno. Alebo tam dole, čo sme mali proste to ihrisko. A tam sme hrali, že niekoľko hodín hokej, to bola pecka. Vieš, že teraz, napríklad, keď som tam doma u mojej manky a pozerám sa na to sídlisko, tak to sídlisko je úplne prázdne. Áno. A nás tam bolo proste 20-30, vieš? A to sme boli ešte takí, že keď sme boli úplne malí, tak na bedni boli starší, na nich sme tak pozerali, vieš, že to sú tí starší. Potom sme ich vystriedali na tej bedni. Tak sme k ním kvázi vzhliadali. Áno. Že to bolo také komunitnejšie ako dneska, že presne, jak si povedal, dneska vyjdeš von a ty nevidíš deti. Ale keď si spomínam... Maximálne s rodičmi s kočikom, vieš? Áno, tak ale to je len také, že prechádzajú po tej ceste. To sú chudáci vyjebaní. Jak si poslal do píše celú generáciu. No. Prepáč, čo ti to skočilo. No ale to som chcel ešte dopovedať, alebo pridať sa k tomu, jak vy ste hrávali hokej, my takisto. My sme si robili betóny z Molitánu napríklad. To sme tiež mali. Tak, a mali sme bránky z rôznych kameňov, alebo koľkokrát, že keď už náhodou, že bol nejaký rodič, ktorý sa chcel akože aktívne podielať na týchto našich vonkajších zabavkách, tak nám zbúchali z nejakých dosiek bránku malinku, natiahli tam nejaké buď pletivo, alebo nejakú a urobili nám normálne bránky. My sme mali aj zozvarané normálne z takých alebo kovov. boli aj také, no záležalo, že ktorý kamarát, áno, že kto mal akého kamaráta. Ale takisto sme sa bláznili, tá doba, ako nechcem byť teraz, neviem, nejaký... Kľudne buď. Asi budem. Bola podľa mňa taká lepšia a behali sme potom vonku, nebolo to také zdigitalizované. A vieš, čo halo na nás? Príjemnejšie to bolo. My, deti 90-tok, my sme zažili tú starú éru, kedy sa chodilo zvoniť, kedy nefungovalo nič, ale zažili sme aj tú éru teraz, čo je, vieš, že dokážeme to ešte porovnať. Ale tí, čo sú potom po nás tie snowflakes, tak to už nedokážu úplne, vieš, že tak podľa mňa, ako zase nechcem sa nikoho dotknúť, ale asi so mnou budú súhlasiť rovesníci. Preto som sa dostal k tomu hokeju, lebo ty si hovoril o tej bezpečnosti a tam si pamätám, že sme mali, koľkokrát mal som aj že brankárskú hokejku, aj normálnu, a keď som bol v bráne, tak mal som normálne také chrániče na nohy. A koľkokrát som proste išiel a jak som proste dopadol, zabránil niečo, som ich rozbil, vieš? Áno. Že napríklad na bicykli som nepotreboval byť bezpečný, ale v tej bráne som išiel úplne bomby, vieš? Tak lebo tam si v zápale a chceš vyhrať, vieš? Ja to isté. Pre výhru som vždy v každom športe urobil maximum. Rozjebal kolena. No, hocičo. A vôbec sme v tej dobe nerozmýšľali nad tým, že môže si niečo zlomiť, že sa ti fakt reálne môže niečo stáť, že teraz, keď sa zamyslím nad tými našimi aktivitami, ktoré sme vykonávali ako krpatí, tak to boli strašné bláznostva. My sme nemali limit. Bol som len s Míšom Kucharom, som bol vonku a on mal moju brankárskú hokejku a ja som po ňom išiel a on, ak ma chcel obrať, tak mi jebol sem. A tuto, keď sa pozrieš bližšie, tak tuto niekde mám takú ránku. Vidíš to? Áno. Tak to mi rozsekol a ja som došiel domov s úsmevom a moja mamka, čo ti je? A ja som mal takto celú
celý ksicht krvavý, vieš. S úsmevom. No, že došiel som sa len ošetriť, ideme hrať hokej. Na parádu. A to tak bolo. Došli sme domov, oplachli, vydezinfikovali a išlo sa naspäť. Áno. Že vôbec sme neriešili tie zranenia. Alebo sme ani neoplachli. A to bolo proste, že to bola taká bojová rana, vieš, že proste každý chcel takú nejakú, vieš. Alebo aj tu máme. Zo súboja. Tuto pršalo na mantineli, som išiel a Čavovi sa hovorí, že požičíš mi hokejku? Že jasné, ne? Mi podával a jak som išiel, tak som, vieš, aký je vchod do toho mantinelu, tak som sa takto nadvihol a tak som sa rozhojdal a jak som sa hojdal, že hop, a jak som sa hojdal naspäť, tak bam a rovno na papulu, vieš, a už som išiel len domov, že My sme mali trebárs takú zábavku, teda taký Jackass kedysi fungoval, neviem, či si pamätáš. Ale tak Jackass bol tiež taká naša ako keby vec. Áno, to že... boli také aktivity, no a vzhľadom na to, že pri našom dospievaní tie internetové veci neboli úplne tak rozšírené ako dnes, že dnes má k internetu prístup úplne každý a je to proste ako bežná vec dňa, že dneska si tí ľudia nedokážu predstaviť ten svet bez toho internetu a kedysi sme preto chodili len do tých internetových kaverní, preto sme možno, že boli tak častejšie vonku. Presne. A mali sme tých možností viac, lietať potom vonku, tak sme si našli a inšpirovali nás na internete, keď sme náhodou našli, lebo bol samozrejme a už sme videli, tak Kenny Rogers napríklad, Jackass, pamätáš si takýchto bláznov? A my sme to všetko napodobňovali a koľkokrát si myslím, že naši rodičia o tom ani nevedeli, čo my vlastne vonku robili. A niektoré veci napodobňovali, ale chápem, jak to myslíš. Ale pamätám si, kde najviac odkolo v pamäti, keď Stevie O robil tú omeletu. Pamätáš si to? Čo všetko spapal? Áno. Potom hodil na pamäťu a potom znova spapal. A on to ale niekoľkokrát po sebe spravil ten blázon. Jasné, že 100% tých vecí sme nenapodobňovali, lebo to boli také šialenosti, ale také basic veci, jak zoberieš si skateboard a z brutálne strmého kopca sa pustíš bez chraničov a na konci sa zdrbeš takým spôsobom a nahrávate to na telefóny alebo na nejaké kamery, vtedy boli ešte také domáce kamerky. Preto si taký dojebaný teraz. No, taký mimo, lebo som veľa padal. Mŕte Johnny Knoxville. Napríklad. Ale to, jak si hovoril, že vlastne nebol taký prístup k tým veciam všetkým, tak ja si pamätám, jak normálne môj tatko stále niečo napaloval a podobne, vieš. A mali sme proste na CDčku koncert Murdar Demless, a kontrafaktu a tam bolo aj, jak išli na koncert z koncertu, tam bol Čeky a všetci títo a pičoviny tam robili. No a pamätám si vtedy, že tátko mi normálne zakázal to napalovať niekomu, lebo že tu nemôžeš len tak niekomu poslať, vieš, dať. Samozrejme, že mám pocit, že Aridovi som to napalil, alebo tak, vieš. A bolo to také, že unique. Ale je to doba, že napalovanie, vieš. Ja si pamätám, že som... K tomu sa dostaneme určite, ne? Ja predpokladám, že áno, ale s tým napalovaním si pamätám, keď sme chodili ku kamarátom, že dneska je Spotify, YouTube, hoci čo to nebolo kedysi. Sme mali CDčka, mŕte CDčo? Áno, a ja som chodil a normálne... Mŕte mixy. Minule som robil niekde poriadok v skrini a našiel som nejaké jedno CDčko, že mix, ja neviem, 2000 alebo tak. A tam boli rôzne pesničky, ktoré vtedy fičali, úplne, že wowky. A došiel si ku kamarátovi a prosím ťa, že toto mi tam hoď, tamto mi a ešte to. A potom si pozeral vlastne tú stopáž toho CDčka, či si ju nepresiahol. Že sakra, a teraz mal si, ja neviem, že 20 pesničiek, ktoré si tam chcel dať, a už sa ti nezmestila 20. A teraz tá dilema, že kurva, ale všetky sú dobré, vieš, že ktorú teraz uprednostniť. Lebo to bolo, že DVDčko malo asi 4 giga, ne? Tam si mohol dať niekoľko DivXov, že po 700 MB som tam mal, že 4 filmy. Napríklad. A potom na CDčku bolo nejak 800 MB, alebo tak nejak, a tam si musel dať nejaké tie... A ja si pamätám svoju prvú MP3, to bola taká podlhovastá oválna kokotina a tam som mal, že 34 songov a možno keby som príliš zapatral v pamäti, spomeniem si, ale pamätám si jeden, čo tam bol, a to bolo Nelutujem, tu tá live verzia z Bratislavy, vieš čo je? Áno. Z toho a vieš čo je najsmutnejšie? Že keď si napíšeš do YouTube Nelutujem, tak to není prvé, čo ti vyjde, vieš. Prvý je to Nelutujem od toho, čo má Zatancujte so mnou. Dievča... A to sa takisto volá Nelutujem? Jednoké... To sa volá Nelutujem. Ne, tá jedna jeho pesnička sa volá Nelutujem. Len chcem povedať to, že prvé ti nájde to a až potom ti nájde tento skvost od kontrafaktu. Teraz si ma ako rozsekal. Ja som fakt čakal. Tak to je legendárna pesnička Nelutujem od kontrafaktu. To z našej éry to musí každý poznať. Neverím tomu, že to niekto nepozná. Hod like do komentu, keď to poznáš. Hoď. A subscribe. A napadla ma ešte posledná vec z týchto hier na sídliskách. Povedám si, že s tatkom, keď som chodil si kopať na naše sídlisko tam, tak to bolo tak, že vždycky sme išli najprv do obchodu, kúpili sme 100-korunovú loptu a kopanie skončilo tak, že my sme si strieľali po sebe z jednej na druhú stranu. A on mal piči, že ja som bol decko, on také šupy dával, že proste vždycky nejaký 30. jeho kop skončil tak,
že tá lopta, jak sa odrazila od tej steny, tak taká veľká bublina z nej vyskočila, vieš. A tým sa skončilo naše kopanie. To boli tie lacné Kaufland lopty. A Teraz ma napadlo, že on podľa mňa to naschvál tak kopal, lebo sa mu nechcelo dlho kopať, vieš. Tiež ma to napadlo, nechcel som ti skákať do reči, že chcel to ukončiť čo najrychlejšie. Takže otec, ak to pozeráš, tak daj vedieť, či to tak bolo. Čo tam máme ďalej? Je, že kľúč na krku ako oficiálny symbol samostatnosti, že si bol taký hrdý. To som nemal. Taký chain. Ja takisto nie, Vieš, ale poznám veľa kamarátov, ktorí tak chodili. Vieš, kto to mával? Takí tí chlapci, čo keď si nastúpil dole na Moleckej do autobusu, tak ten chlapec stál pri vodičovi a celú dobu sa s ním rozprával. Tak títo chlapci nosili takto kľúče na krku. Ale jaký príklad si zajebal. Ten, keď išiel na autobus, tak stál pri vodičovi. A pamätám si, že Miro vždycky, my sme sa strašne šťali na tom, jak Miro ich napodobňoval. Sedeli pri tom vodičovi alebo stáli, že on si vošiel a že ten čavo, čo stál pri vodičovi, mal všetko zčekované. Že, neviem, že na každej zastávke on len, že... A hneď vedel, kto nastúpil, vieš? Prehľad o všetko. Áno. Sedem sa na druhú, hneď to mám zčekované. No, To tak, som nikdy nebol tento človek. presne. A nikdy som ani nenosil na krku kľúče, neviem. Bolo mi to také čudné. A nikdy... Kokotina, to je cringe. Úplne, áno, to je cringe. Ani k outfitu sa to nikdy nehodilo. Ne. No podľa toho, aký máš outfit, vieš? Pokiaľ si mal také 3 štvrťaky farebné a tričko. To si musel mať outfit, čo, na kokota? Alebo... Ne, to bol ten autobusár, čo tam vieš, ten čavo, čo stál pri tom Rusakovi. Chudák malinky. No, ale poď ďalej od kľúčov. Toto je len ako, asi by sme si tu mohli nehať, že prázdniny, počas ktorých rodičia netušia, kde sme celý deň, to sme už asi možno aj prebehli. Vieš čo, ale tuto jednu vec si spomeniem. Boli ľudia, ktorí vedeli, že majú ísť domov, keď zapnú lampy. To tu budeme mať. Ano? Za chvíľočku. Presne takéto niečo. Teda. Pitie vody z hadice je pocit, že je to luxus. Nikdy v živote som to nezažil, takže neviem, tento bod. Ale my sme mali, kto si pamätá, možno tak bude vedieť, my sme mali na Žalmánke, tam bol ten mantinel a pod tým mantinelom bolo vlastne basketbalové ihrisko. A vedľa toho basketbalového ihriska bol taký kanál, do ktorého sa dalo vliesť po rebríku a tam tiekla voda. A to bola pitná voda. Takže tam, jak sme, to sme nové pili. Tam sme nové všetci, jak sme tam hrali nejaký šport, futbal, hokej, čokoľvek. Basketbal som nemusel nikdy, lebo to mi nešlo, to ma nebavilo. No tak normálne tam sme si chodili čapovať flašky. Čo tiebe? Fakt? Polo kanála načapujem ti. No. Máte si to bude určite pamätať, keď to bude počúvať. Teraz počúval poslednú, čo sme mali, tak mi písal. A nezaspal pri nej, ne? Nezaspal pri nej. Chvála Bohu, aspoň niekto. Máme tu ďalší bod a to je, že VHS kazety s premazanými rozprávkami a cudzími reklamami. Tak tu ti poviem jednu vec. No daj. Najviac, čo som sa rozplakal kedy, bolo, keď som sa jeden víkend v sobotu zobudil 7:30, keď už išli prví Pokémoni a nestihol som ich nahrať. Som mal, že všetky videokazety boli proste pretočené a na nich boli nahratí Pokémoni, čo išli na nové o 7. To bola doba. A potom si pamätám tú dobu, keď sa to dalo, že nastaviť na to, aby sa to samo začalo nahrávať a to bolo brutálne revolučné. Že si to nemusel. Ale to si pamätám. Alebo keď si netrafil, že začiatok toho nahrávania. Že sakra, chyba mi, ja neviem, 10 minút. No, to je najlepšie. Nešťastie. Áno, a mali sme aj natočené finále majstrovstiev sveta 2002, čo sme vlastne boli majstri, vieš, to tiež sme mali. A teraz to nájdeš doma celé to finále na YouTubeku, ale raz sa mi stalo, že ja teraz to nepoužívam a neviem, či to vôbec ešte funguje, asi funguje, že dá sa dať časovač na to, aby si ti vypla telka. No jasné. A raz som takto si nastavil ten časovač, ale proste už som bol unavený, vypol som tú telku, som zaspával a zapla sa. Že ten časovač fungoval tak, že keď si to vypol, skôr ako skončil, tak ti to zaplo. A to nemohol byť bug? Telky? Tak to bolo. Lebo viem, s časovačom mám skúsenosti, ja som kedysi fungoval, že som zaspával pri telke a nastavoval som si časovač. Potom som zistil, že to je úplne najhoršie, čo môžem robiť pred spánkom, tak už roky to tak nepoužívam, preto viem o tých časovačoch, lebo ja som to používal reálne. Ono, ja keď som nad tým rozmýšľal, tak to mohlo byť aj na to, že keď si povedzme predtým čakali ľudia do noci na zápas Mike Tysona, napríklad, tak to možno preto tak fungovalo, že išiel si spať, ale zapla sa ti tá telka a zobudila ťa, vieš, lebo už to išlo. Že to bol taký možno budík. Ťa upozornila. No. Priamo na to. Tak neviem, či to tak bolo preto, ale to je len moja skúsenosť. Ťažko povedať. Každopádne tu máme, že rozbité kolená, normálny stav, nie je dôvod ísť domov. To je to, čo si hovoril, že došli sme domov, oplakli sme sa, víš, kamienky z rozbitých rán, išlo sa náspäť hrať. Presne, tak kamienky z rozbitých rán, tomu ver.
Ale to, vieš, ja som sa cítil úplne dobre, že, lebo bolo vidieť na mne, že stále niečo som robil, vieš? Áno. A to si pamätám aj, že ty musíš mať stále rozjebané tie nohy. Vieš? Toto je veľmi špecifický bod, ktorý teraz poviem. Pre našu dobu, dneska už to proste neexistuje. Neverím tomu teda, že to existuje. Keď sa zotmie, ideš domov. Žiadne hodinky, žiadne GPS. Takže to, čo som spomínal. Tak. Si zober, že aké sme to mali, jak proste v staroveku, že zaplo sa svetlo a mali sme ísť domov bez GPS-ky, kámo. Vieš, že to bol normálne survival, že mimo toho, že už je tma vonku, tak ešte sa aj dostať nejak domov. Kto sa dostáva domov pomocou GPS-ky? To je podľa toho, ako si stave, vieš. že akože chápem, že bez hodiniek, že dobré deti, ale to, čo máš za dieťa, ktoré potrebuje GPS na to, aby sa vrátilo. Keď sa to diecko napríklad prvýkrát najebe, vieš, tak potom tá cesta domov je taká náročnejšia. Že kam ťa odveje, aby si musel použiť GPS-ku na to, a hlavne ešte väčšina tých detí, čo sme spolu behali von, bývalo na tom istom sídlisku, vieš, takže tam sa moc nestratíš. A hlavne ja tieto okolité lesy, parky, všetko, čo máme, či už na Dlhých Dieloch, v Karlovej Vsi, všetko sme mali tak obehané, že my sme nepotrebovali ani svetlo pomaly. Koľkokrát sme behali po lese úplne tme a presne som vedel, kde som. Lebo to boli také tie spoty už poobehané, že som nemal problém. Áno, však, lebo vieš prečo? Lebo po večeroch sme tam stáčali bongy. Tak potom to išlo jednoduchšie. Si mal také, ale... Áno, si pamätám, a pamätáš si tieto miesta, neviem, či to tam dám, ale boli miesta a každé miesto sa nejak volalo a na každé miesto, kde sme išli toto robiť, tak sa buď tam, alebo odtiaľ išlo proste po kopci. Keďže sme na Dlhých Dieloch Karlovke, vieš? Áno. Že to je buď Rúra dole v Liščom údolí, alebo Pirát vlastne tam, kde sme my bývali, alebo potom bolo pod Pirátom. Potom my sme si pomenovali, že Balkón, to bolo ako keby pod Hany Meličkou, tak dole. Potom bolo na Dreve, to bolo vlastne, jak je Veternicová. Potom bola na tej hojdačke, jak sa volala tá hojdačka, čo bola, vieš čo myslím? Áno. Vzadu pod Kuklovskou, ideš dole, tam ten les. Bože, Toropark? Ne, Toropark. Toropark máš na Hany Meličkovej Koliskovej, ne? Ale toto bolo Kuklovsko, jak ideš dole a dole, jak je Karloveská pekareň, tak keby si išiel hore, tak v tom lese bola taká hojdačka to na tom dreve. Lano. Sa to volalo. Teraz, jak si mi spomenul tú cestu, že pekáreň, tak som išiel v pamäti, vieš, ide hore. Áno, Lano. A najväčšia halu, že tu si pamätám, že sme sa, tuto ľudia z Dlhých Dielov, vždy tam si spoznal tých ľudí, vieš? To boli že buď pri flaške, alebo pri zrezanej flaške. Presne, že to bol také connecting people. Takže pozdravujem všetkých dlhodielčanov, všetkých skutočných. Tak, ale k tomu Lanu mám zaujímavý príbeh, vzhľadom na to, že sme tu mali nejaké ako tie zranenia a tieto veci, my sme tam dosť často chodili na to Lano. A tak, aby ste si to vedeli predstaviť tí, ktorí neviete, o akom spote rozprávame, tak to je taký veľmi strmý zráz. Na tom zráze je lano, za ktoré sa chytíte a húpete sa, lenže tam ten spád... Ale tam je ešte drevo, na tom lane dole je drevo. Áno, drevo, tam si mohol sadnúť na to ale drevo. Tam ten spád bol tak strmý, že tam čo to nad bolo byť? priepasťou si sa húpal. Úplne, to bolo, ja neviem, 10 metrov. No. Fakt to bolo veľmi, veľmi vysoko. A hlavne vysoko. Všetci spoločensky unavení, a len sa tam striedali na tom. Tak. A mal som kamaráda, Roba, nebudeme teda konkretizovať, neviem, či chce byť zverejnený, môj spolužiak zo základnej školy. A my sme tam chodili a on sa rozhúpal a neudržal sa na tom lane, lebo on bol postavou niečo ako ty, že taký akože vyšší a mohutnejší, tým pádom aj tá váha. On jak sa zhúpol. Jak si to pekne povedal. Tak sa zhúpol a neudržal sa na tom dreve, jebol dole do tej priepastie. Počúvaj. Obidve ruky. No to nebol jediný, no. Áno? Obidve ruky. Preto som to tu chcel nehať, lebo to je dosť silný príbeh. Chudák chalan potom niekoľko týždňov aj do školy chodil takým spôsobom, jak vo filmoch, vieš, že máš v sádrach ruky, potom to tu máš tak podopreté, vieš, a tak si chodil. Dobre, no. No dobre, ale v tú chvíľu tam to bolo naozaj také, že on ostal ležať na zemi, ja si to pamätám, zrazu nevedel hýbať rukami, obidve, neviem, či nemal dokonca, že každé mal dvakrát zlomené, lebo naozaj tá priepasť, to keď si spomenieš, bola tak nepríjemná, že fú, na odtedy to sa mi našťastie nestalo, ale zažil som tiež čava, či tam zlomil nohu. No, a ja som mal takto kamaráta, čo dve ruky dal do sadry. A to hovorím, že vždy proste na tieto miesta bola jedna cesta hore kopcom, alebo po dlhých schodoch. To som nenávidel. Dole, jak je Rúra, v Liščom údolí, a tam sú zadu tie dlhé schody hore. Vieš? Áno. Tak tie schody sme vždycky išli asi 2 hodiny hore. Tak dlhé diely, čo ty Táto lokalita, to je samé kopce. Poďme ďalej.
Ďalší banger, ktorý už nikto nezažije, a to si myslím, že poviem s rukou na srdci, je telefón v chodbe, na ktorom si počul celý byt. Čo to je za kokockú vetu? Každopádne, pevná linka v chodbe, to je tým myslené, ktorá zobudila úplne všetkých, respektíve každého budila. Určite to zažil nejakú takú, buď takú tu. Áno. Alebo potom boli tam nejaké... vytačal tie čísla, alebo už tam boli nové čísla a dalo sa tam nahrať nejaká zvučka, alebo teda nejaký odkaz sa dal nahrať, vieš? My sme sa s tým šantili, si pamätám, keď sme boli malí. Nepamätám si, možno áno, ale asi, neviem, ťažko povedať. Toto neviem potvrdiť. Kamo, teraz som si spomenul na naše číslo na pevnú linku. Fakt? 65420 680. To bolo normálne naše telefónne číslo na pevnú linku. Keby sa tam zavolalo, myslíš, že by to fungovalo? Že by to začalo zvoniť? Neviem to volať. Prečo? Nebudem to volať. Akože skúsime to potom a dáme taký reelsko, jak voláme na to číslo. Či to reálne... No. Ale schválne, či mi to potom potvrdí Manka, keď to bude pozerať, vieš, že či to bolo 65420 680, to bolo naše číslo. Normálne takto sa mi to objavilo v tej mysli. Ja som kedysi tiež vedel na našu pevnú linku, na spamäť, telefónne číslo, ale už teraz to nehrozí. Asi predstav tá situácia, hej. Niekto zavolal, niekto to zdvihol a že mama, volá Jara, vieš. Áno. Až tam si ani nevidel, kto ti volá, vieš. Ne, musel si tam overiť, nebol displej, vtedy displej neexistoval. A potom, keď si na telefón zaplatil klip a zrazu si videl, že kto ti volá, to bol masaker. Tento bod, neviem, či nie je aktuálny možno aj dneska, ale už asi dneska možno nie, lebo dneska si viete vybrať, na akom zariadení to chcete pozerať instantne, že bitka o ovládač, niekto pozerá, niekto trpí, vieš, to je také, neviem, dneska sa už asi ľudia nebijú, keď chcete, pozrite si na telefóne, keď chceš, pozrieš si na notebooku. Ja napríklad vďaka tomu, pokiaľ ide o tú bitku o ovládač, tak vďaka tomu som videl snáď prvých 300 častí paneláku. Vieš, že som bol proste doma a panelák... Po každej prehral alebo vyhral? Prehral, vieš, lebo to pozerali a potom už, ale už aj teba to bavilo, lebo už ich poznáš, tie postavia tak, je tam Kordiak, sú tam títo bariaky, vieš. Ináč kamarát sa volá Kordiak. Ano. To sme po dlhom čase zistili, on sa volal Nostra, vždycky každý ho volal Nostra a raz si pamätám, keď sme išli so Selmou k nemu aj s partnerkou, s Veronikou, už teraz majú deti, zdravím vás aj, pokiaľ to pozeráte. Tak pamätám si prvýkrát, keď bol taký zahambený, že ktorý si ty, vieš, že Kordiak. Milan Kordiak? Ja som panelák nikdy nepozeral. Panelák, ja som pozerával, pretože to išlo proste v obývačke a pozeral to Manka so sestrou a tým pádom som to teda pozeral aj ja. A nakoniec vlastne tých prvých 300 častí som možno videl, vieš. A niekoľko to malo snad 1000, ne? Ja neviem, strašne. Čiže to chodilo pondelok až piatok, vieš, vždycky 8, alebo tak. 20-15, tak podľa mňa. Tu máme bod, ktorý si už spomínal, zvončeky u kamarádov pod panelákom na miesto správ. To je jedna z vecí, na ktorú si tak naozaj, že veľmi rád spomeniem. Dobrý deň, môže ísť Maroš von? Áno. Môže ísť Laco von, pustite ho von. Má záracha. Má záracha, no, mal som záracha raz. Mal záracha. Ale vieš, čo bolo dobré, keď sme chodievali zvoniť. A pamätám si, že behala taká urban legend, že keď sa zvoníš dvom, tak oni sa medzi sebou hadajú. To je podľa mňa pičovina, ale to nefungovalo. Jedna vec. A druhá vec, pamätám si, jak som takto zvonil, to bolo na Gabčíkovej 8 alebo 12, som zvonil, ne? A aj s kamarátom podľa mňa som bol. A zrazu došla niekomu návšteva a tá pani, čo došla pre tú návštevu, tak aj jej sme zvonili a ona keď nás videla, tak nás normálne hnala odtiaľ, vieš? Že to vy tu vyzváňate! A už sme utekali. Tak mali sme koľkokrát ako sopláci proste zábavu rageovať takto ľudia. Došiel si a vyzvonil si kompletne. Vieš, ale to bolo to maximum, čo sme akože zle robili, vieš? Ale ne, že maximum, ale teraz keď sa pozrieš na internete tie pranky, ktoré robia magori, tak to sú trošku akože iné masakre, vieš? Za hranicou. Toto boli také nevinné joky, no presne, že vieš, ale oni si myslia, že oni si myslia, že im to prepačí len preto, že it's a prank. No. Kámo, niekomu vylepíš a potom ťa začne naháňať it's a prank. Čo to je za prank? Úplná pičovina, proste, vieš. Neviem, zlaté zvonenie. Ale úplne. A koľkokrát sme mali aj také adrenalinové výzvy, že počkaj na to, že buď sa ti ozve, a že ešte mu niečo odpovedz, alebo že počkaj, či sa vystrčí do okna, alebo či zleze úplne, vieš, že vydúr ho z toho bytu. Že úplne takéto stupidné predbiehačky. Pamätáš si, čo býval ten mrázek ústredná? Áno. To boli tiež vtedy také, čo bolo spojené s tým volaním, že Čavo volal. A to je ináč Patrik Hezucký, čo robil tohto mrázka ústredná. A pred asi mesiacom zomrel. Ale. On robil tú reláciu s... asi 25 rokov robili reláciu s Leošom Marošom
na Európe 2, vždycky ráno od 5. alebo 6. 3 hodiny mali a minulý mesiac zomrel. Tak nech mu je zem ľahká. Mrazek ústredná. Čo tam máme ďalej? Prvé horory, ktoré sme nemali vidieť, ale videli. Pamätáš si na taký svoj prvý horor, ktorý si videl? Prvý horor? Ale taký, že ktorý možno v tebe zanechal nejaký odkaz alebo zarezonoval v tebe, že na bomby. Ja si pamätám na svoj prvý, teda, ktorý som teraz vylovil v pamäti, tak to je Vymýtanie diabla. To bol prvý naozaj, to som bol úplne v kokote z toho, keď som to videl, lebo zrazu niečo podľa skutočnej udalosti, vieš. No a to tak ale začínali tie veci, vieš. A teraz si povieš, čajočka, jak ho tam prekrutilo, nevieš, bariak. Čo ak sa to stane mne, vieš. Ja som spomenul. No. Tie prvé boli Viešte, nevieste, také hororovky. A potom, že Bojte se tmy, čo chodilo na Jetixe, tomu ver. To Bojte se tmy, to je, áno. Musím si to nájsť. To bolo prvé a bol tam jeden príbeh, teraz si mi to pripomenul a musím ho tu zanechať, kde bol prekliatý pán, ktorý vždy, keď zaspal, tak sa k nemu približovali nejakí ako keby zombici alebo mŕtvi ľudia. A on nemohol zaspať a tam to bolo tak prestrihnuté, že on už bol unavený a vždy, keď zavrel oči, tak zrazu ten flash toho, jak tí zombici sa k nemu približujú. To je jak teraz tie hry, čo sú, že musíš sa pozerať na ne a keď sa obratíš, tak sa približia. A toto bolo tak strašne silné, že ja si pamätám, že ako krpatý normálne som sa bál zavrieť oči, že kurva, že keď ich otvorím, čo tam predo mnou bude. Tak tá krvavá Mary. Áno, takže toto bolo ešte skôr. Áno, Bojte sa tmy bolo určite ešte skôr ako to Vymýtanie démonov alebo diabla, či jak to bolo. No, a pamätám si, že keď sme boli malí a boli nás veľa detí a my sme chodili ako rodiny na dovolenky, tak už si nespomínam na to, jak presne zneli, ale boli, čo sme sa večer za tmy sme sedeli niekde na dovolenke v nejakej miestnosti iba deti a tie staršie deti hovorili nejaké temné príbehy, vieš, a to bolo masakre tiež. A pamätám si, že tam mali nejak aj takú upravenú, že záhada Blair Witch, vieš, jak to bolo. Aj to bol veľmi taký film, ktorého sme sa docela desili. Môže byť, no. A ešte keď som si to spájal s tým, čo som počul a vlastne tam začala aj tá krvavá Mary pri tých príbehoch, vieš, ako deti sme si hovorili. Tak tam bolo aj to, že povedz týkrát krvavá Mary. Tak to tiež, tamto máte korene. Tu máme bod, ktorý už sme si asi povedali, hranie sa na ulici medzi autami bez reflexných hviezd, ale tak reflexné vesty sa My sme mali ale sídliska, no, presne, že... My sme sa nehrali až tak podľa mňa medzi autami. Akože my sme mali normálne ihriska, kde sa hralo. Ale tak zase stalo sa, že koľkokrát vám behla lopta niekde na cestu a ja celý v panike, že dojdem o loptu, vieš, koľkokrát sa to zapichlo. A koľkokrát sme došli o loptu. No. Alebo o tenisovú loptičku, čo sme hrali hokej s ňou. Áno, a že odpinkol si ju tak do prdele, že sme ju nikdy nenašli. A najhoršie, keď skončila zábava, takže už sme nemali loptičky, vieš? Stalo sa aj také, no. Ale teraz napríklad, keď som posledné roky išiel cez Žalmanku, kde sme proste behali a robili sme si z veci bránky, alebo tam sme sa hrali proste hokej na tom mantineli, tak teraz už sú tak vymakané tie detské ihriská. A to je úplne že paradox, že my sme si proste tvorili tie ihriská, dá sa povedať, keď nás bolo kopec. A teraz sú vytvorené tie ihriska, keď sa tam nikto nehrá skoro. To máš teraz veľkú pravdu. To teraz som... že mám pravdu. Si musel povedať, vieš. No, teraz sa budú, neviem pre koho. Brutálne a pre nás nikoho. To je podľa mňa. Tak ja sem tam, keď sú teplejšie obdobia, no nie teraz, tak ja, ak som hovoril, už sme sa bavili a chodíme tak si zahádzať basketbal. A keď sa pozriem okolo seba, tak na tom ihrisku tá veková kategória je naozaj, ja neviem, 25 alebo pomaly 30 vyššie. Alebo keď sa pozriem okolo seba, tí ľudí, ktorí hrajú, to sú není, že deti alebo tínedžeri. Tie ihriská sú plné, treba na Dubček, lebo tam si chodím zahádzať. To naozaj, to sú proste staršie osoby. Že sú tam, že 4-6 ročné deti a jeden 30-tník s rukou v nohavice. Sa to úplne zmenilo. Proste nechápem, čo sa deje. Vyvinulo sa to. Tomu ver. Ak sa vám táto epizóda páči a podporíte ju vo forme nejakých lajkov, tak spravíme vám part 2, kde si rozoberieme ďalšie nejaké naše zážitky, príbehy z týchto 90-tok alebo z tých dospievajúcich vecí, v ktorých sa takisto môžete asi nájsť aj vy. Presne tak. A vlastne máme úplne v piči, či to olajkujete, aj tak to strávime.
Takže dajte subscribe, dajte like a určite sa dočkajte ďalšie. Či to chcete, alebo nechcete. Myslím si, že tak ako hovoril kolega, veľa z vás sa to určite nájde, určite sa vám to bude páčiť, to som 100% presvedčený. A máš niečo ešte, čo by si k tomu chcel dodať, nejaké posolstvo? Nechcel by som tak strašne ako glorifikovať tú našu minulosť. Ale budeme, kurva. Ale ja neviem, ja som si detstvo užil a neviem si predstaviť byť v role dnešného mladého človeka, ktorý je zviazaný tým digitálnym svetom, si myslím, z môjho pohľadu samozrejme, že až príliš. Že ten digitálny svet ťa pohltí a potom... A nepustí. No, a vyflusne. Ale vyflusne ťa vo forme nejakej šupky. Že budeš vyflusnutý proste. Tak som to myslel. No tak my sme si naháňali dopamín úplne iným spôsobom. Vieš, dneska si ho vystrieľaš za 20 minút na TikToku kokockom a chápeme sa. Takže sme si naháňali dopamín, tak neskôr v pubertálnom veku sme si vystrieľali serotonín. Takže skúste, ak to pozerá nejaký mladší ročník, skúste navrhnúť kamarátom, zoberte loptu, chodte si ukopať, alebo chodte, ja neviem, hrať, vymyslíte si nejakú zábavu aj vo vonkajšom prostredí. Je to niekedy lepšie ako ten digitálny svet. Takže ukončil by som to tým, že zober loptu, drogy už mám. A ja som Laco. A ja som Bachy. A toto je Laboratórium Zábavy. Ahoj. Já chtěl bych být ten nejlepší, jak nikdo přede mnou. Tu zkoušku musím zvládnout sám a trénink je věc má.